Ahoj, tu je Pico, trčí mi z hlavy ryba, aspoň teda dúfam, a som tu preto, aby som vás inšpiroval k vareniu, aby ste si pripravili niečo rýchle a zdravé a niečo, čo bude zo šošovice. Prečo zo šošovice? Pretože tu máte väčšinou, pokiaľ varíte, celoročne doma, takže je ľahké z nej niečo pripraviť a tých jedál ľudia nepoznajú veľa, takže dnes tu bude šošovicový nákyp. Toto je recept z mojej tretej knihy s názvom 4-ročné obdobia a zároveň v písanej forme ho pre istotu aj so surovinami nájdete priamo pod týmto videom, aby ste pochopili, že to nie je nič ťažké, nič zložité, pomerne jednoduchá vec. Pozerajte, ako sa pripravuje šošovicový nákyp. Najskôr šošovicu dôkladne prepláchneme pod tečúcou vodou, potom ju uvaríme 8 minút vo vode. Scedíme a necháme vychladnúť. V mažiari rozdrvíme rastcu, tymián, sezam, nové korenie aj morskú soľ a všetko spolu vypracujeme na sypkú zmes. Rúru predhrejeme na 200 stupňov. Do kuchynského robota vložíme vychladnutú šošovicu, pridáme nahrubo pokrájané šalotky, cesnak, olivový olej a zmes korenín z mažiara. Nárazovo mixujeme s prestávkami, počas ktorých stierame zvyšok masy smerom do stredu. Postupne prilievame studenú vodu. Na záver ručne primiešame 2 vajcia, strúhanku a lyžičku sódy. Dôležité je vytvoriť konzistentnú masu bez väčších kúskov, nie však kašu. Menší pekáč alebo zapekacie sklo potrieme zvyškom oleja a vysypeme strúhankou. Rovnomerne naň rozotrieme pripravenú zmes. Očistené jarné cibuľky nahrubo pokrájame, zmiešame so strúhaným čedarom a rovnomerne rozmiestnime po celom povrchu nákypu. Pečieme 30 minút pri teplote 200 stupňov, po upečení necháme ešte aspoň 15 minút postáť. Nákyp je veľmi chutný aj ako studený chod, podávajte ho s čerstvou zeleninou a pokvapkajte citrónom. Myslím, že tento recept pripravíte aj pokiaľ ste úplný začiatočník, aj pokiaľ ste sa náhodou rozhodli počas pozerania tohto videa, že práve začnem variť. Dôležité je, že aby ste v budúcnosti boli inšpirovaní, aby sme boli v kontakte, tak nezabúdajte odoberať tento kanál, čo po slovensky znie veľmi zvláštne, odoberať nejaký kanál, tak skúste subscribenúť tento channel, aby sme mohli variť spolu aj na budúce, pretože ja sa už teraz s vami lúčim v duchu hesla Nebuď konzerva, treba si variť. A ja vám naozaj varím a teším sa na budúce. Čau.